Videl, tu je môj kamarát, neviem, prečo sa volá Dangle smrdí. Volám sa Dangle smrad. Prečo je Dangle smrad? Ja nikoho nechcem urážať. To je Dangle, tak dá like. Napíšte do komentára, keď ste Danglesáci alebo hejtrovci. Mamo, nepadá drevo. Aha, máš ho. Máš uhlie. Ale nechce mi spadnúť zo stromov drevo. Lebo sa ti to zase buglo ako mne. No. Keď sa to buguje, keď nevieš nahrávať. Vieš, No. keď ti to nejde dáko. Je to taký hacker mi prehekoval, aby sa nedalo rozprávať, aby len robilo zvuky. Môjho bráchu zahekovali na nahrávanie. Len aby robili zvuky. Ja som musel rozprávať. Nie, umriem, nie. Bežím. Toto sa bude hodiť. Nesmiem to zdať. Ja som na začiatku dostal gocáček. Na začiatku si dostal gocáčok. Ja som gambler, kámo. Mám zdarma flashing. Aj mne dones flashing. Dobre, domov. Seedbox. Burúvky mi padli. Domov ti donesiem tu do campfire. Dám ti ho do campfire. Wow. Aha, mám flashing. Dostal som ako gamer. Gambler. Ako gambler som to dostal. Ty máš revolver. Ty tu máš. Ty máš kasky. Sova beží. Sova beží po ulici. No už sova, máme sovu. Aj máme, ja som videl. Kedy ja berám vždy tá robí sova, tak sa mi to nezdá, kedy berám robí tá sova. Tá sova je zlá. No. A teraz mi nespadlo drevo, hej. Hej. Prečo ste mi nedali drevo? Ja mám 18 nábojov revolvery. Máš viac zbraní ako ja. Už mi dalo konečný drevo. Ako sa bojí tmy? No, svetla. Videli ste, ako sa bojí tmy? Až sa jeden tento bal tmy. Tento sa bal jeden tmy. Aký je stracho? Stráši sa. On sa iba vystraší do tmy. Už to je čo? Čo to je tam z tého jelenia? Hej. To je nubská vec, ten klínček. Dostal som klínec nubský. Klínec je najnubčia vec, ktorú môžeš dostať. No už spadol klínec. Nie. Nie, vlci. Ale hľadaj. Na čo robíte vlci mi zle? Mám kanistry fuely. Kanistro fuely. A ja mám dve. Tam nemôže spadnúť aj stromečky. Strong flashing. Strong flashing má môj kamoš. Keby zasvietilo, že druhému playerovi asi spadne Čo? revolver. Neviem. Nie kultisty.
Kultistky. Musím vylepšiť level na oheň. Mám aj do kultisty. Zabili ma kultistky, diváči. Čaute tak.